Máme robotu! Jan Mazák, 49 rokov, dostal povyku a má ťažké bolesti. Sanitku volali kolegovia. Pán Mazák, to ste vy? Pán doktor, strašne to bolí. Podaj by nie, minulý týždeň som vás vyšetroval a už tedy bolo dnesko. Ešte nič nebolo. No to, že vás to nebolelo, neznamená, že to nič nebolo. V žlčníku máte škrtovisko. Ja som vás objednal na operáciu, ale vy ste neprišli. Nemohol som. No, tak teraz už budete musieť valika. Ale pán doktor, len operáciu nie. A čo mám s vami akože robiť? Dajte mi nejaké lieky od bolesti, to musíte. Pán Mazák, ste celý žltý, vám už lieky nepomôžu. Máte upchaté žlčové kanáliky. Ale ja nechcem operáciu. Pán Mazák, musíte, pretože vám odíde pečeň. Všetko v poriadku? Pán doktor, povedzte vás, povie, že ja nechcem operáciu. Ale vy ju potrebujete. Dobre, žiaden strach, v anestéze nebudete nič cítiť. Ja sa strašne bojím, že sa už nezobudím. Lukáš, zober pána Mazáka na predoperačné a Sono. Valika, operačný posun. Ideme. Dobré ráno, pán Mazák. Vítajte naspäť medzi zdravými. Dobré ránko. Už je po operácii. Áno, hovoril som vám, nebudete nič cítiť. Teraz to bude ešte chvíľu bolieť, ale to prejde raz, dva. Ďakujem Bohu. Veľmi som sa bál, že sa neprebudím. Mali ste poriadny strach z operácie však? Mal som strašný strach. Hrozne. A pritom to je strašne bolelo. Ako dlho? Viete, asi odkedy som sa oženil. Moja manželka totiž to veľmi nezdravo vyvár. Hlavne vysmaža. Tak manželkine dobroty by ste mali na chvíľu obmedziť. Aké dobroty, prosím vás. Vôbec mi to nechutí. Masné to je. Olej potom steká, fuj. Tvárim sa, že mi to chutí, ale nechutí. Človek sa snaží urobiť jej radosť, tak som sa tým džgal. A takto som dopadol. Rozumiem, že ste manželke nechceli ublížiť, ale ak chcete byť zdraví, musíte jej rázne povedať, že treba zmeniť jedálniček. Čo si nálavu, doktorko? To ja nemôžem povedať. Moja manželka je neveľmi hrdá na to, ako varí. Ona si veľmi zakladá na tom, ako varí. Obrázky dáva na internet. Pán Mazák, podľa mojich dnešných zistení pravda oslobodzuje. Povedzte jej pravdu. Urobte to pre svoje zdravie a zdravie celej rodiny. Ja vám s tým rada pomôžem. Miláčik, dobro. Pani Mazák, s týmto nemôžete ísť na isku. Tak ma tu počkajte. Zlato, ja som sa o teba tak bála. Ale už je dobre, už je dobre. Keď mi zavolali z nemocnice, že si tu a všetko je v poriadku, ja som zapla sporák a začala som hneď variť. Vypražaný syr. Pani Mazáková, to je dobré, že to hovoríte. Po operácii žlčníka je vyprážané jedlo absolútne nevhodné. Ako nevhodné, veď mu to urobí dobre na žalúdok a premastí čreva. Akurát tak zanesie cievy. Prepáčte, ale ako lekár musím vášmu mužovi vyprážané jedlo zakázať. Ale keď sa vyzdravie, tak bude môcť aj také. Či? No, pán Mazák, nechceli ste svojej žene niečo povedať? Čo? Áno. No. Ja? Vy. Čo také? Ohľadom toho jedla. A? Čo sa deje? Drahá moja. Ja sa už tak veľmi teším na ten vypražený syr. Tak dobre. Ale tak, pán Mazák, to nemyslíte vážne. Áňa, prosím ťa, prosím. Nestaň. Viete čo? Čo keby si si zobrala syr pani Mazákovej a pozrela sa, či nenájdeš zelené pero v lekárskej izbe, ak dovolíte. Prosím. To pero je moje obľúbené a stratilo sa mi. Ale krabičku mi vrátite. Jasné, jasné, vrátime. Ja to vyrieším. Chceli ste mi ešte niečo povedať, pán doktor? Takže